Viete, čo dostalo do ulic najviac ľudí od dnešnej revolúcie? Pomocka. Bašternák, Gorila, študenti ani Robo Fico na 1. mája to neboli. Spojilo nás niečo väčšie a dôležitejšie. Sme majstri! Áno, boli to hokejisti. Niekto si ešte možno spomenie, že sme zažili veľmi krátke obdobie, keď slovenskí hokejisti pravidelne bojovali na majstrovstvách sveta o medailu. A už to je veru 15 rokov, odkedy sme získali naše jediné zlato. Sme majstri sveta! Fantasticky to znie! Fantasticky sa to hovorí! A to bolo už tak dávno, že by aj Fico povedal. Ľudia vnímajú túto kauzu vyslovene ako kauzu druhej Dzurindovej vlády. Nejak v nás odvtedy zostal pocit, že ak je jedna jediná vec, na čo má Slovensko vo svete nepopierateľný nárok, tak je to postup do štvrťfinále majstrovstiev sveta. Áno, nie. Dnes už sme to pochopili a kladieme si také jednoduchšie ciele. Ja dúfam, že sa nám to podarí. Hovorím, prvom rade spraviť dobrú partiu. Však jasné, dobrá partia, o tom je vlastne šport. Nie o nejakých pozíciách v tabulke. Lenže tento rok nám chlapci vyrazili dých. Skoro sme vypadli z A skupiny. V zápase s Talianskom sme ešte síce dokázali vyhrať, v predĺžení, ale aj túto radosť nám pokazili organizátori, keď nám pustili slovinskú hymnu. Smutné. Inak vo svete si Slovensko so Slovinskom mýlia často a možno sa to aj dá trochu chápať. Slovinsko skončilo 15. a vypadlo a Slovensko 14. a tesne zostalo v hre. Tak ja si myslím... Shut up! Totally different! Ale to zďaleka nebolo to najhoršie. Postupne to celé išlo do sračiek. Ako keby sa proti nám všetko spiklo. Najprv prišla prehra s Lotyšskom. Myslím si, že nie všetko boli fauly, ale rozhodcovia odpískali ako odpískali. Potom s Dánskom. Je to veľké risko a sú dobrí hráči, ktorí vedia odplatiť každú jednu chybu. A keď už sme to mali vo vlastných rukách a zahodili to, vyjadrili sa aj legendy. Ale trestným strelám nerozumiem. To moja babka lepšie by išla streliť. To je neuveriteľné toto. Naši chlapci sa síce hecovali, že s ťažšími súpermi sa nám bude hrať lepšie, ale Rusi a Američania nám naložili tenisovo po 6 gólov. Žiaril som už sa len ligotám, štvrtý meč nepadá mi to tam. Nebránim strednú tretinu, zradil som vlast aj rodinu. Nepadalo nám to. Počas majstrovstiev sveta sme dali 12 a dostali 28 gólov. A čo sa nestalo? Úplne nečakane sme sa stali kandidátmi na vypadnutie do B kategórie. A boli sme pekne v prdeli. Dá sa vôbec povedať, ako veľmi... Nedá. Robo. Zápasom roka slovenskej reprezentácie sa tak stal súboj Dánsko-Taliansko a bola to dráma až do poslednej minúty. Našťastie sa na nás usmialo to povestné hokejové šťastíčko. Hneď po šampionáte sa návrat reprezentácie premenil ešte na také domáce samostatné nájazdy medzi trénerom. Mali sme meeting, na ktorom sme si povedali, čo budeme mať a čo sa dá objednať. Raz to však bolo tak, raz inak. Hráčom dali pred turnajom korčule. A vedením hokejového zväzu. Slovenský hokej má oveľa väčšie problémy ako korčule a hokejky. A myslím, že to viete aj vy všetci. Že ten problém sú úplne iné. Aj bez toho, aby ste hokeju rozumeli, už asi tušíte, kde sa momentálne nachádza. Ste v prdeli. Ako najčastejšie problémy hokeja sa spomínajú, že nie sú peniaze, že nemáme hráčov, že nevychovávame mládež a aj keby sme nejakú mali, tak nemajú kde hrať, pretože za posledné roky sa nič neurobilo. No proste sme... Nejvíc v prdeli... Co to jde? Nádej slovenského hokeja má prísť generáciou zlatých chlapcov, napríklad s Mirom Šatanom. Posúva dopredu Šatana, Šatan samostatnom nájazde, Miro Šatan, gól!
Keďže naše školstvo, zdravotníctvo a aj štátna správa je už dávno v C-lige, veríme, že aspoň ten hokej zostane v najbližších rokoch v Ačku a že nám aj v budúcnosti budú mať prečo fandiť aj Fíni. Kimpun, nopea avaus, yritys, sen pääsee Zurovi väliin. Slovakialle tulee nyt sitten jälleen tilanne. Hudacek ja Hudacek! Hudacek leipoo 3-1! Česká republika. Krajina, v ktorej žije množstvo šikovných Slovákov a okrem nich aj Andrea Veršová či Daža Rollins. Musím sa priznať, že to nebol úplne šialok mojej kávy, či sakra, jak sa to povie? Šialok. Šialka. Nám sa síce v hokeji nedarilo, ale najväčší gól aj tak dostali bratia Česi. A to v podobe vládnej krízy, ktorej čelia. Celé to odštartoval minister financí so slovenským pôvodom Andrej Babiš, ktorý je podozrivý z daňových podvodov. Miliardár síce prežil väčšinu svojho života v Prahe, na obvinenia však reaguje pekne po slovensky. Proč bych mám ja mal zdieľovať všechny moje príjmy? Sorry, ako? Vy zdieľujete niekomu príjmy? Nebo kto tady zdieľuje príjmy za posledných 22 let? Co vám je vôbec do toho, ako? Veď čo už je koho do toho, či minister okráda štát na daňach alebo nie? Čumí jak Bulhar do mlátičky, ty vole, rozumíš tomu? Aj keď Česi prežívajú podobnú situáciu ako my s Kalím, postavili sa k nej trošku inak. Náš premiér podozrivému Kalimu plne dôveruje. Dajme ministrovi vnútra kyticu kvetov za to, že dnes IKEA, ktorú má štát, má hodnotu možno o 7 alebo 8 miliónov eur viac. Český premiér Sobotka vníma závažné podozrenia voči svojmu ministrovi trošku inak. Podľa mého názoru nepřijatelné, aby minister financí nedokázal jednoznačne prokázať, kde se vzal jeho majetek a zdali svoje veľké príjmy řádným spôsobom zdanil. A to dokonca Česi ani nemuseli celé leto protestovať na to, aby to urobil. Sobotka Babiša síce neodvolal, aby z neho nespravil mučeníka, ale rozhodol sa, že vo vláde s údajným podvodníkom nechce sedieť a preto podá demisiu. V prípade, že tedy vláda podá demisi, tak koaliční strany mají možnosť dohodnúť sa na obnovení koalice, ale součástí tej dohody musí byť také vyřešení pozice ministra financí. Takže tu je ten rozdiel. Kvôli podozrivému ministrovi český premiér podáva demisiu a slovenský podáva kvety. Videl som hada srát, ty vole. Žábu bušiť pěstí do skály, ty vole. Koně zvracet v barvách francouzský trikolóry, ty vole. A tohleto som teda ešte nevidel. Situácia je ale naozaj vážna. Ak Sobotka demisiu podá, o tom, kto bude novým českým premiérom, môže rozhodnúť prezident Miloš Zeman, ktorý je známy svojim triezvým úsudkom. Treba sebe vypiť a žiť. Kontroverzný prezident nevidí dôvod na odvolanie Babiša napriek tomu, že počas toho, ako sa riešia jeho údajné daňové podvody, vyplávali na povrch aj ďalšie veci. No to si deláš prdele, ty vole. Nedelám. Na verejnosť totiž unikli nahrávky, ktoré potvrdzujú, že Babiš ovplyvňuje médiá, ktoré patria do jeho vydavateľstva Mafra. A to napriek tomu, že nám sveto svete slúbil, že to neurobí. A ja môžu tady veřejne prohlásiť na zdraví mojich štyroch detí a dvoch vnúček, že ja v žiadnom prípade nebudu nikdy zasahovať do práce redaktoru Mafše. Práve. No to som si, ja som si chtěl jenom v podstate poradiť s tým. No tak na Chovance máme na to veľmi slušne, teďka teda podľanského babáka. Takže tak. V nahrávkach Babiš debatí s novinárom Marekom Přibylom a spolu sa dohadujú, čo, kedy a na koho vyťahnu. To ti není blbý? K poradám s novinárom sa Babiš najprv samozrejme nechcel priznať. A vy máte dôkazy, že tie nahrávky sú autentické? Ja sa práve chci zeptat vás, aby ste nám to potvrdili. Ale ja vám to nepotvrdím. Nakoniec si však asi spomenul na zdravie svojich štyroch detí a dvoch vnúčiek a predsa len priznal, že si s novinárom občas poklabosili.
Ta akce s tím odposlechem byla provokace toho novináře, on mi tam něco podsouval, já jsem to kopal od sebe, ten rozhovor byl nepříjemný a vím, že to byla provokace, dneska už to vím. Aha, tak si to dajme ještě raz. Právě. No to jsem se, já jsem se chtěl jenom v podstatě poradit s tímhle. Hajzlové, do prdele, čuráci, vy***, do hajzlu. Má to ťažké ten Babiš. Len tak náhodne sa stretne s novinárom, ktorý mu vyklopí, čo na koho má. Jemu je to nepríjemné, preto vraví, že si nechce vystrieľať všetky náboje naraz a teraz musí čeliť všetkým týmto nepríjemnostiam. Aby ho praštil tou lyží, aby sa netrápil, ty vole. Napriek obvineniam z daňových a iných podvodov, napriek nahrávkam, ktoré sú dosť jasným dôkazom o tom, že Babiš média ovplyvňuje, si prezident stále nemyslí, že by mal Babiša odvolať. A za rozvracača vlády považuje Sobotku. Smrť! Hajzl! Čurak! Hajzl! Takže nemajú to ľahké ani tí Česi. Vítajte v rubrike Skutok sa nestal, v ktorej si predstavíme kauzy, o ktorých sa všade hovorí a pritom sa vôbec nestali. Rozruch chudobnej osade pod Tatrami obyvateľom Batizoviec sa vraj zjavil Ježiš. Nie, toto konkrétne sme nemysleli. V minulom týždni sa nezjavil Ježiš, no zjavili sa ďalšie kúzla Roberta Kaliňáka. Najprv opozícia prišla na to, že zamenil dva lukratívne pozemky v centre mesta za panelákové byty vo Vrakuni. Potom ho obvinila, že nie celkom výhodne obstaral aj budovu pre výkladnú skriňu ministerstva vnútra, čo potvrdil aj Úrad pre verejné obstarávanie. Minister protizákonne to zadal bez súťaže, úrad to oficiálne konštatoval. Lenže to sú len také reči a skutok sa nielenže nestal, ale sa dokonca mýli aj štátny úrad. Všetci hejteri a tiež fanúšikovia slovenského futbalu musia tiež zmlknúť. Skutok sa definitívne nestal ani Vládkovi Vajsovi. Nešoféroval auto naložené 10 ľuďmi pod vplyvom alkoholu. Takéto konanie je však už iba priestupkom. Vajsovi tak už nehrozí žiadne ďalšie trestné stíhanie. Tak dobre. No a posledný skutok minulého týždňa sa zatiaľ ešte stal. Na to, aby sa nestal, si asi ešte chvíľku budeme musieť počkať. Čo sa teda nestalo, teda zatiaľ ešte stalo? Župný úrad Mariana Kotlebu predával auto a jeho brat Martin ho pod cenu kúpil. Ďalší brat, Marek, ako člen komisie predaj úradne skontroloval a povedal, že bol v poriadku. To sa nikomu nezdá divné? Ani nie. Asi nie. LSNS je predsa už oddávna ochrancom tradičnej veľkej kotlebovskej rodiny. Na Bystrickej župe totiž okrem Marianových bratov pracuje aj jeho manželka a ďalších 21 kamarátov a známych spriaznených osôb. No počkať, nestal sa tu náhodou práve skutok klientelizmu a rodinkárstva? Veru nie. Tak dobre.